městě, mý obchodný dom Kyjev zastal v cestě. Tam se platí tvrdo za kus flámu, tam jsem již jel pozrieť starou známu. Technopop, štýl prichádzajúci s novou populárnou bratislavskou skupinou Monteroza, ktorá zaujala na roklete 88. Pre svojich priaznivcov pripravila na leto prvú platňu a dvojtýždenné koncertné turné po Slovensku a Morave. V jej podaní skladba Ako máš?